diel Makeup and Gossip ti prináša L'Oréal Paris. Ahojte, milé diváčky, milí diváci, vítajte v najnovšej show Makeup and Gossip. Ako vždy už ste zvyknutí, že sa točí v týchto priestoroch krásneho salónu Beauty Factory a mojou dnešnou hostkou je krásna Romana Škamlová. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Som veľmi rada, že si prišla inak, pretože ty si odborník na niektoré veci, ktoré sa ťa chcem popýtať, ale teda otváram tvoj Instagram a prečítam, čo tu máš v bio napísané. Si founder and CEO IEM Spa. Dohodli sme sa, že keďže ty si vždy líčiš také krásne linky a vždy tam vidím nejaký zlatý tieň, že to bude taký glam podľa Dobre, Romany môžeme. Škamlovej. Predtým, než začneme, mi ešte prosím ťa ukáž jeden až tri tvoje najobľúbenejšie produkty, ktoré vždy máš so sebou. To je, že vždy parfém. Áno, ktorý ukáž? Tom Ford. Mm-hmm. Potom balzám trošku s takou farbičkou mm-hmm. Bare Minerals, čiže mm-hmm. aj výživný. A ešte púder, klasika. Takže si ten typ, že sa rada vždy tak ako keby zmatníš, hej? Že skôr tú pleť zmatňuješ. Iba časti, napríklad čelo alebo okolo tézonu. Nosa. Mm-hmm. Tézonu. Dobre. Mm-hmm. Dobre, tak poďme rovno teda začať. Čo je tvoj prvý krok, keď sa ideš malovať? Prvý krok, najmä v zime, ale vlastne aj v lete, je tento bronzing gel. Mm-hmm. Ten si nanesiem a on spraví taký pekný fluid, taký mierne opalený. Aha, to je dobrý nápad. Tak to si požičiam, to som zvedavá. Mm-hmm. Že... Koľko chceš? Ďakujem. A vlastne ono má v sebe nejaké také bronzové čiastočky? Áno, také bronzové čiastočky a je aj hydratačný. Aha. Takže... On vlastne, ja mám, vieš, aký pocit z neho? Ako keby mi dodal také instantné opálenie, ale bez toho, aby som mala pocit nejakého nanosu make-upu možno, áno. Alebo čo. Čiže v lete ja ho používam napríklad aj na, keď idem na pláž, lebo má aj SPF-ko, síce úplne slabé, uh-huh. ale... Je taký, cítiš to? Áno, je taký hydratačný, veľmi že? Príjemný. A čo to je za značku? Sensai. Aby diváčky vedeli. Potom, keďže máme taký glam, glam look, no. Tak pre mňa, ako keď niekto povie, že glam, tak veľa highlighteru mm-hmm, a trblietok. Mm-hmm, áno, to je, na to sa najviac. Ale nie takých tých... Trblietok, takých tých glitrov. Áno, ale takých jemných, akože mm-hmm, shiny. Mm-hmm. Takže... Pre? Toto to tiež si dáš na celú tvár. Na celú tvár mm-hmm. si toto dávaš. A toto je také tvoje každodenné, alebo nie. Iba vyslovne presne ten? Áno, moje každodenné je skoro žiadne. No lebo ty si majiteľka teda salónu, ktorý aj ja poznám a je naozaj veľmi kvalitný a baby tam chodievajú, alebo aj ženy v zrelom veku alebo v hociakom veku mm-hmm. tam chodievajú hlavne na také tie prístrojové ošetrenia. Áno. Také omladzujúce. Tak zase akože ty musíš byť taká reprezentatívna, nie? Že keď tam prídeš, tak... No áno, ale tak sa snažím starať o tú pokožku, aby najmä tam neboli vrásky, aby bola ano. Hydratovaná, aby neboli pigmentácie. Mm-hmm. Čiže podľa mňa tá pokožka, práve že je to dobré, že ma vidia aj nenalíčenú. Áno, lebo si vlastne zase chodiaca reklama. Áno, že to vidia, že to nie je len na nos make-upu, lebo však za tým make-upom sa dá všeličo skryť. Mm-hmm. Takže pre mňa je alfa omega vždy zdravá, hydratovaná pleť. OK. Teraz dobre, dáme si make-up. Ja ani neviem. 24 hodinový Hilti Glow Natural Perfection. OK, takže tu Perfection. Bude taký natural, taký viac glow. Dobre, tak ja mám takýto L'Oreal True Match, ktorý si myslím, že by mohol byť taký v podstate dupe k tomuto tvojmu. Ako dobre. Si nanášaš make-up? Ja si ho dám takto, priamo už na tvár. A potom mám z Kylie Cosmetics, inak šéfak, ona je dosť dobrá. Mm-hmm. Takúto kefu. Pekne rozutíra ten make-up. Tým, že tento make-up je taký dosť tekutý, tak nie vždy mám úplne potrebu si ho naniesť iba húbkou alebo štecom, tak celkom dobre pracuje aj s prstami. Takže vlastne ja som si ho, keďže som si tú pleť pripravila, som si ho zhydratovala, tak si ho nanášam s prstami. Čo by si odporúčila žene, ktorá nikdy ešte nebola na žiadnom, dáme tomu, že má 35+, a nikdy mm-hmm. nebola na žiadnom ošetrení, tak čo je pre teba taký ten absolútny must visit, že toto by si tej žene odporúčila? Pretože už má suchšiu pokožku, dajme tomu švrásky, tak čo by bolo mm-hmm. taký ten prístroj alebo prístrojové ošetrenie? No, záleží aj od toho, aké má možnosti. Mm-hmm. Takže tam vlastne žena, ide aj, asi to nie je vždy úplne, že napríklad asi lacné, predpokladám. No, vždy, keďže sme neinvazívna klinika, tie ošetrenia treba opakovať viackrát. A vždy si tá klientka, akože sa vieme prispôsobiť aj cenovo do nejakého jej budžetu, áno, keď mm-hmm. napríklad lebo perfektná vec je Morpheus napríklad, alebo 4D lifting, áno, ale to sú záležitosti, ktoré už sa pohybujú v tisíckach. Takže v tisíckach sa bavíme. Áno, ale potom sú aj ošetrenia, ktoré naozaj sú iba ako
radiofrekvencia, ktoré naozaj že podporia ten vlastný kolagén, vypnú tú pleť, ale není to zasa už v takej forme ako napríklad ten Morpheus alebo lifting alebo frakčný laser. OK, a teda tým pádom nestačí asi, že iba raz za rok, čiže vy to máte možno v nejakých balíčkoch, lebo sama som aj niečo u vás skúšala, si pamätám, a tiež to bolo vo forme balíčku, pretože také ošetrenia najviac vlastne fungujú, keď sú možno po druhom, treťom, štvrtom ráze, že? Áno, ono ako keby sa tým prvým razom naštartovalo celý ten proces a potom už vlastne iba ten efekt ako keby už zvýrazňujeme a potom sú tam ešte aj to tretie, štvrté ošetrenie je také stabilizačné, by som povedala. Napríklad za mňa HydraFacial je pre od tínedžera až po zrelú ženu. Naozaj, že tam v niekoľkých krokoch vyčistíš pleť, zhydratuješ, dodáš jej peptidy, aminokyseliny, čiže... Poďme najprv na ďalší krok a keď si ho budeme robiť, tak ja sa ťa opýtam, ako prebieha. Ja keď si dám make-up, tak si trošku dám vždycky púder, aby som vedela, v akom... Ešte predtým, než si dáš korektor? Alebo korektor ty si nedávaš si vôbec? Dobre, nie, tak korektor si nedám vám kvôli tomu, že podľa mňa potom máš strašné vrázky z toho. No. Takže ideme sa rovno zapudrovať. Takže iba trošku. Aj, vždy, aj povedz, že aký pudrik máš? Používam vedia. Chanel B20. A ja mám L'Oreal True Match. To je taký pudrik, ktorý v podstate sedí na všetky typy pleti. Tak ako prebieha ten zákrok? No, vieš čo? V prvom rade sa vyčistí pleť, potom je tam taká vakuová pumpička, to ti ako keby prebehne lymfu na tvári, čo je dobré, keď máš opuchy, alebo práve niekde ideš a chceš byť v ten večer, lebo totiž to HydraFacial má okamžitý efekt. Aha, okamžitý. Že chceš byť v ten... Ja som dnes videla Sašu Orvisku, ju týmto pozdravujeme a bola zrovna po HydraFacial a ja som bola, že wow, naozaj mala tak krásnu pleť. Podľa mňa to je zázrak a tam sú ešte rôzne boostre, že napríklad Omorovicu značku poznáš? Veľmi dobrá budapeštská. Áno, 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 počula som o tom. Čiže keď chceš dodať vitamíny pleti, keď máš aj poškodenia pleti, tak vlastne táto Omorovica je perfektná. Mm-hmm. Alebo aj J.Lo vymyslela booster pre HydraFacial. Čiže presne keď ideš na nejakú akciu a chceš byť v ten večer glow, tak si vybereš túto J.Lo. Dobre, no tak to vyskúšam. No toto znie, ako naozaj som to dnes videla na vlastné oči, takže ako je to fakt topka. Pozerám, že máš líčka. Aha, áno. Pardon, ja som rýchlejšia ako ty. Ty to poznám, tie sú... Terakota. Uh-huh. Inakže oni aj strašne pekne voňajú. Uh-huh. Neviem, či to tak cíti. Jemnúčko, tak jak rúže alebo niečo také, trošku mi to príde. No, ja ešte sme zabudli, pardon, zúžiť ten nos. Aha, zúžiť nos, dobre. To používam od Macu, ale to už mám strašne dlho, lebo to sa nedá vyničiť. To je taká mega čierna, taká tmavohnedá farba úplne. Áno, úplne, ale to si dáš iba trolilinku, dobre? Uh-huh. Iba trošku. A dáš si to vlastne... Aha, vidím, mám také, že akože klasický kontúra nosa a spodok. Skúsime sme také dva prípady alebo dva scenáre, ktorá príde a povie, mám 200 euro, omlaďte ma, a potom žena, ktorá príde a povie, mám neobmedzený budžet alebo mám 2500 euro. Uh-huh. Keď má 35 a má 200 euro, tak... Tak je povieš, že dojde. Nie, vôbec. Tak by som jej odporúčila asi thermolifting, Exilis thermolifting, kde je radiofrekvencia ultrazvuk. A to iba jedno sedenie, alebo to je tiež nejaký balík? Tak to by jej vyšli dva. Dobre. To je aspoň dva. A keďže som tam bola, ja dám jej zľavu. Že nie, nie, nie. Make-up and gossip zľava. Pozerači make-up and gossip mať zľavu. A čo sa tam dejú, aké procesy? V podstate je to radiofrekvencia s ultrazvukom, ktorá nabustuje tvoj vlastný kolagén, fibroplasty, aby viac produkovali kolagén, lebo ten nám bohužiaľ po 30-ke odchádza. Áno, je to tak. A teraz povedz, že neobmedzený. Teraz, dajme tomu, som to ja, čo teda nie som, ale som bola a prídem, že robte so mnou úplne všetko, chcem vyzerať o 10 rokov mladšie, tak čo mi dáš? Tak tým, že to je neinvazívna klinika, tak trvá to dlhšie, ale ty vieš výrazne ako keby zastaviť to starnutie a predložiť si tú mladosť. Mm-hmm. Ale nie len akože po tej vonkajšej stránke, ale naozaj tie tvoje, keď sa o seba staráš, to je tak ako s fitkom. Nevidíš hneď rozdiel. Pravda. Ale keď chodíš pol roka, už vidíš výsledky a sú dlhodobé. Preto máme aj taký systém, ktorý ako memberships,
a máme klientky, ktoré sa starajú o seba celoročne, majú to neobmedzenie a naozaj tie výsledky, potom keď vidím tú klientku, keď začala chodiť a napríklad klientky, ktoré chodia už k nám neobmedzenie 3 roky, tak naozaj vidím, že sú, že stále sú, vyzerajú proste dobre, lepšie, ale sú nezmenené. Ináč áno, to je veľká vec, že sú nezmenené. Že iba tak človek sa na ne pozrie a povie, že vyzeráš veľmi tak sviežo. Ty si zamilovaná. Áno. A pritom je to... Ale taký ten jeden prístroj, ktorý kebyže si mala do konca života, že iba ten používať za teba, tak ktorý je podľa teba ten najviac top. Ježiš, keď ja to všetko kombinujem, lebo ja už proste, už mi ťahá na tú štyricinu. Ale vyzeráš. Si proste ten chodiaci prípad, že naozaj, že máš krásnu pleť. Ale naozaj, že to stojí to veľa času. Rozumiem. A kombinácií. Ale jeden, kebyže som mala vypichnúť, tak je to určite Morpheus. Je to vlastne mikroihličková radiofrekvencia. Čiže ty aj narúšaš tú pokožku a zároveň cez tú ihličku do nej vysielaš tú radiofrekvenciu. Uh-huh. A to tkanivo sa tiež narúša, vypína, ale zároveň ako keby tým remodeluješ textúru pokožky. A tam čiže aj zvonka, aj znútra. Víš čo, no keď je to mladá, to je tiež perfektné, že to môže aj mladý typ človeka, aj starší, žena, muž, mm-hmm. ktokoľvek. Áno. A je to od 1 až po 3 sedenia. A výsledok je vidno až tak asi tiež, že možno o nejaký čas, že o 3 mesiace. No, o 3 týždne už vidíš. Aha. O 3 týždne už vidíš prvé výsledky, ale potom ono to trvá, kým to dobehne, lebo predsa sa tým spúšťa nejaký proces na tvojej pokožke. A kým to celé dobehne a možno ešte druhé ošetrenie, tak cca pol roka. Mhm. Ale počúvaj, perfektné na podbradok, na kontúry. Dobre. A dá sa s tým robiť vlastne celé telo. Čiže aj celé telo. Mm-hmm. Čiže vlastne vieš s tým robiť aj brucho, tam sú také rôzne nadstavce, robíš s tým aj brúško, alebo páže, alebo vnútro stehien, čiže ja sa celá morfeusujem. To je super, lebo potom vlastne sa spevňuješ ako keby, hej? Áno, ako aj ti to ten subdermálny tuk remodeluje, čiže trošku strácaš aj tuk, ale zároveň to stiahuje tú pokožku, čiže ty aj chudneš, ale vieš, keď je pokožka napnutá, tak hneď to vyzerá inak, hneď to vyzerá aj štihlejšie, aj mladšie. No tak akože toto, keď budú teraz ženy počúvať, tak podľa mňa ich to bude veľmi lákať. Teraz ideme na telička teda. Áno. Ja si dám tento Maybelline Cheek Hit, ten mám veľmi rada, je to taká tekutá forma rúžových hličok. A dávam si ho aj túto trošku na čelo a zo spodu. A on má v sebe vlastne, on je taký, že aj bronzový, ale zároveň tam má aj trošku tej rúžovej, že? Áno, trošku tej rúžovej, ale ešte si dávam navrch Hourglass. Hourglass, áno. Ja ešte mám tento Maybelline City Bronzer, čiže ja si s tým ešte trošku urobím teda ten bronz opálený. Toto si dám iba tak, že trošku na líčka, aby tam bol tak trošku viac do rúžovo. Dobre. Tak ja si dám trošku balzamu, lebo mám... Daj, a ja som si musela dať. A ja niekedy si dávam aj z tohto obojstranného L'Oreal Infallible. Je to také, že obojstranné, tak tá druhá strana je taká veľmi príjemná balzamoidná. Takže teraz ty si vyťahla paletku MAC. Áno. Takú, túto mám asi 100 rokov. Fakt, ono sa nedá minúť. To je super. Ja mám túto Maybelline City Mini Palette, tu ste už u mňa párkrát videli a tiež má také v sebe také zlatisté, teplé odtiene. No a ani ti neviem povedať, ako sa líčim, lebo to je tak nejak pocitovo, tak iba halabala. Ale ty máš vždy také pekné zlaté, ako keby na tom viečku. No nie? To si potom dám na záver trošku highlighter. Dobre. Ale tak, iba maličko. Tak začni, ukáže, aký, do čoho ideš ťuknúť, do akej farby. Idem ťuknúť do tejto, taký podklad si dám. Taká šampanská. Taká šampanská, áno. Dobre, tak idem si aj ja. A tu si dávaš kam, ja sa musím na teba pozrieť. Na celé viečko? Celé, mhm. Takto, ty si bola na miske, že? Áno. Pred koľkatými rokmi to bolo. Čiže to sa dá vygoogliť. 18 rokov dozadu. Tak ty máš potom toľko asi ako ja, že? Predpokladám. No. Ináč to znie strašne, že pred sa bavíme, že pred 18 rokmi. Ale vieš čo, vtedy mám pocit, že to bolo, že tá miska bola taká iná, taká lepšia. Mm-hmm. Ako keď si aj teraz, že občas niečo pozriem, tak mám pocit, že to bolo, že to nevyzerá to, vieš, ako...
že to bolo až tak Ale ja mám pocit aj celkovo, že tie misky, ako keby teraz aj tie ceny, ktoré vyhrávajú, sú také chudobnejšie, že, no, že to vtedy musí... ste dostávali, ja neviem, auto, čo? Mercedes. Auto sme, ja som vtedy vyhrala BMW, to som BMW, bola 8... Byt 8 na... Ne, aj byt ste dostávali, či to... Alebo to nie, nárok, alebo ale, tak, ale to bolo normálne, že vtedy, že wow, že som furt niečo dostávala, dostávala honorovanú zmluvu, auto, a stále sme boli na nejakých eventoch. Akože vtedy to bolo, že top, no. Teraz ideme si dať čo? Teraz si ideme dať trošku tmavšieho a to si dávam iba tak, ako keby iba do toho krysu. Áno. Do toho ohybu. No a ty si sa potom aj venovala reálne modelingu, alebo akým smerom si sa pobrala potom po tej miske? Asi 3 roky som sa tomu venovala. Na Slovensku či v zahraničí? Aj v zahraničí, ale vtedy ten modeling nebol taký, ako je teraz, hej, že máš Instagram a že vlastne ťa už... Vtedy sme naozaj museli chodiť po tých castingoch a pre mňa to bola taká strata času. No, tak vtedy sa inak makalo, no, no, to je pravda. A se, presedíš preraziť celý deň na castingu a... No, nebolo to skrátka nič pre mňa. No, takže 3 ročky a potom som si otvorila prvý biznis. No, dala som si, trošku som si upravila obočko. Ty si si medzičasom aj obočko, do jeho mám už upravené, takže to... Toto, no, inakšie musím povedať, že moja dcéra je totálna fanatička na kozmetiku, že ja sa chodím líčiť ku nej do kúpeľne. Naozaj, ona má, že všetko možné. A ona ťa aj líči niekedy, alebo tak? Či iba od nej? Áno, niekedy ma aj naliči, aj je to akože naozaj, že dobre. Mm-hmm. Tak linku vie všetko. Toto mi napríklad, toto je, nie že odporúčila, to je jej. Fenty Beauty, ukáže, ja mám veľmi rada Fenty Beauty, ja si iba poviem, že čo to je. Niektoré produkty sú jej. A no, toto je vlastne highlighter. To bude ten highlighter, ktorý si dáme na konci. Áno. Má strašnú konzistenciu, takú gelovo, práškovo, zvláštnu. Buď tento, alebo tento si dáme od Charlotte. Dobre. No a vidím, že ty máš linku v ruke. Linku mám z Benefitu. Tá je podľa mňa akože, teda pre mňa je najlepšia. A ja mám Maybelline Tattoo Liner. To je taká čierna, že veľmi čierna, takú mám najradšej. No a linka je docela prúser. Lebo? Lebo keď vidím niektoré dievčatá, že ako si to malujú, že je takto tá linka. Víš, že od polky oka iba? Od polky, myslíš? Ale takto kolmo hore. Ja, že není, nejde plynulo od tenka do hruba. Alebo, vieš, takto a fajka, ano, tak si vravím, že kto vie, kedy ukáž, som si... Tak no, ukáž nám teraz, že ako ty, grif, si, ty si robíš ja krásnu. Ja si to robím, že od polky oka a snažím sa ako keby tú líniu, idem, že popri oku, ale snažím sa ju ako keby imaginárne dostať na koniec obočka. Čiže k spánku. K spánku, áno. Hej, ale nepotiahnem to až tam. A ty neťaháš, lebo zase, no, som tu mala hostku a tá ukazovala, že si najprv predkreslí tú čiaročku, túto. Čiže ty začínaš už tou samotnou linkou. Dobre, tak poďme na to. Ale ako, daj si ju, ako chceš. A už ťaháš to do hore. No a to robí podľa mňa veľa žen zle, že robí si to tou špičkou a pritom to treba pri takýchto perách alebo fixkách treba prikladať. Ja si musím dať trošku špirály, aby som videla. Takže ty si ešte v tom procese dávaš špirálu? Či už máš hotovú tú linku? Nie. Dám si trošku, aby, lebo mám bledé mihalnice, tak mi to tam ako keby kazí taký vizuál. No tak dobre, tak idem aj ja teda, však ty si moja učiteľka dnes, podľa teba sa líčime. Aha. Ja idem použiť panorámu, ktorá je teraz najnovšia novinka a je fakt, že super, budete mať, ja to volám, že obočie, až po obočie mihalnice a má takúto plastovú kefku. Moja dcera mi nechce dovoliť požičať si od nej špirálu, lebo povedala, že vraj cez špirálu sa prenášajú nejaké očné choroby a že vieš dostať infekciu. Tak neviem, či si to, či ty ako skúsená make-up artistka. Akože počula som to, áno, sú make-up artistky, ktoré používajú také tie jednorazové kefky. Ale potom ti to podľa mňa nevytočí až tak, lebo naozaj, že to gro toho, ako tá mihalnica je vytočená, je v tej kefke samotnej. Ale určite aj to je cesta, ale zase potom vieš, že aj tie tiene, ktoré do ktorých namačaš, no, tie, že aj, keď už máš byť kontaminovaná, tak už sa ti to prenesie. A pozri sa, teraz som si ju trošku zhrubšila, vieš? Ale zaujímavé, že ty si vlastne ju neťaháš úplne popri oku, popri mihalniciach a potom von, ale ty ako keby ten posledný pol milimetra
pol centimetra už dvíhaš do vzduchu. Ja ale neviem, ako to mám inak opísať. Vieš, kvôli čomu, aby nepadalo to oko. Vieš, aby si mala taký mačací look. A potom už si tam iba dotlačím tie mihalnice. Nosívaš niekedy aj umelé mihalnice? Ježiš, to nenávidím. Na mňa to pôsobí strašne špinavo. Keď tak, tak možno ešte iba pár trsov do končekov. To je aj moja reč, lebo ja keď vidím tie dievčatá s tými 3D mihalnicami, ťažkými, asi neuvedomujú, že to oko oťažie a vlastne im to priviera. Áno, že pôsobí to horšie. A potom sa to točí hore-dole do oka. Nerozumiem tomu úplne, že tiež by som bola za, že skôr si každý deň nalepiť možno túto 2-3 trsy, iba že do končeku. A to je také oveľa viac sexy podľa mňa. Tebe. Pekne si to spravila. Ale vyzerá to dobre, ale je to iné. Ale na tebe to vyzerá mega. Na tebe to je... Preto som chcela, aby si prišla, aby si ukázala. A vieš, prečo som prišla? Linku. Lebo mne naozaj toľko žien píše na tom Instagrame, že ako si robím linku, nech spravím tutoriál. A ja proste na to nemám čas. A toto mi padlo vhod, že vlastne aj, ako sa to hovorí, aj ovca celá aj voxity? Áno, a dve muchy jednou ranou. No tak áno. Tak toto mi prišlo také, že konečne bude možnosť. No a ty si maminka, veľmi sexy mamina. Koľko má tvoja dcera rokov? 12. Už 12 rokov? A čo ju tak baví? Do akého smeru ju to ťahá? Si hovorila, že sa teda rada maluje? Že myslíš, že z nej bude nejaká vizažistka? Alebo čo ju tak baví? Vieš, ona je celkom akože nadaná, by som povedala, takým umeleckým smerom, že veľmi pekne aj spieva, aj tancuje. Teraz začala na krásokorčulovanie chodiť. Fíha. Ale tak snažím sa ju podporovať vo všetkom, čo chce. Hlavne, aby sa hýbala. A ona už si potom vyberie. Ale nesmie to byť na úkor školy. Hej, ja som taká zase zastánkyňa, že to vzdelanie je na prvom mieste. Ale chcem, aby vedela vlastne všetko. Aby vedela dobre lyžovať, aby vedela hrať tenis, aby vedela proste z každého rožku trošku. Tak to veľmi pekne vedieš. Dobre. Tak maskaru som použila tiež Guerlain. Čiernu. Áno. Wow. Krásne. A ty však máš modré oči. To je nádherné. Ale aj tebe sa to veľmi hodí, tento look. A ja väčšinou nosívam linku, ale nie som zvyknutá veľmi na tiene, ale je to pekné. Dobre, teraz ideme ďalší krok. Čo? Ja už by som iba asi si pery doťukla. A potom dáme na záver highlighter a sme... Potom. Máš nejakú takú telovú, pozerám. Uh-huh, čo to je Charlotte povedz? Tilbury. Oteň. Oteň, myslím, že Pillow Talk. A to je taký ináč známy. A ja mám L'Oreal Color Rich. Riche? Víš, ja neviem, jak sa to Color Rich budem to volať. A oteň 630 Beige Nu. Takže ideme si vykresliť pery. Ale ja som ťa tak stopla, no a my sme sa bavili o tej káve, že... Áno, ja som potom skončila s modelingom, začala som, lebo som chcela dieťatko s mojim partnerom. A začala som, otvorila som si prvú kaviareň, k tomu sa nabila nejako... Ja som si myslela, že sa budem iba tak hrajkať. K tomu sa nabila ďalšia a zrazu z toho bola sieť kaviarní až v 8. Nebola aj jedna v Eurovej na dve streche? Boli v Eurovej. Alebo dve, to si tak pamätám. To si tak ale veľmi matne pamätám. A mali sme aj vlastne tu ešte stále mám vlastnú značku kávy, lebo ja som fakt, že kavičkárka. To tuším u Saši vidím, že ona áno, to rada pije. Áno, to je organická káva. No a potom som vlastne chcela úplne zmeniť. Po x rokoch už som nechcela byť v tom priemysle. A chcela som vlastne niečo, presne nejakú kliniku, niečo proste, nielen že s krásou, ale niečo proste so zdravím a tam som videla nejaký taký akože širší, väčší potenciál aj do budúcna. No to určite to, no. Ale káva a krása, to ako nikdy nevíde z módy. Áno, tú kávu som si nechala, tie kaviarne som všetky predala. Takže kaviarne už nemáš, nie. Ale máš tú kávu samotnú. Už 5 rokov kávy, už, to som pred 5 rokmi predala a vlastne hneď som začala s klinikami. Uh-huh. A to už je koľko rokov? Prvá klinika mala teraz 5 rokov. A tá v Prahe teraz je teda čerstvo otvorená. Áno, to je také bábetko. Ja to sledujem, lebo ťa sledujem a vidím všetky tie prerábky a ako si to tam všetko kombinovali a je to krásne. Dobre, ideme teraz na nejaký highlighter. Ten si dávam takto, že na koreň nosa.
Ja milujem, teda... to je moje najobľúbenejšie miesto. To hovorím v každej relácii. Toto isté. Potom si ho dám trošku chrém. Krásne, ten rúžový highlighter ide k tvojmu odtieňu. A si ja zobrala tento? Ja som zdala taký zlatistý z tejto paletky. Ja to používam aj ako highlighter. Dobre, a možno, že keby sme to chceli úplne, že... Vyšperkovať? Vyšperkovať. Tak ešte by som dala niečo úplne, že také zlaté sem. Áno. Ale ja to nemám. Ty ja máš? Mám, si daj toto kľudne. Ukáž, môžem? Ukáž? Áno, presne takto. Ja vidím na fotkách vždy naličenú, že tam máš ten krásny odlesk na tom viečku tej zlatej. Ale to si daj iba tak do stredu. Áno. A potom áno. Si dáš veľa gelu. Aha, taký ten mokrý efekt. Áno, a podľa mňa to úplne tak dotvorí ten look. Romanka, ďakujem, že si prijala pozvanie. Bola si super, naličili sme sa na teda tú tému glam, čiže sme krásne do zlata, vytrblietané, vyhighlightované. Naučila si divačky, ako si urobiť linku, keďže si aj hovorila, že veľa ti báb píše. A hlavne nech sa ti darí aj z klinikou v Prahe, nech máte veľa zákazničok a určite prídem aj ja na nejaké také omladzujúce procedúry. Takže ďakujem a nech sa ti darí hlavne. Ďakujem aj ja za pozvanie, bolo to perfektné. Some magic.